Ahojte, vážení priatelia, už tento víkend môžete zažiť víkend plný elektromobility, a to v Bratislavskom obchodnom centre Borimol, kde sa koná Salón elektromobilov 2022. Na treťom ročníku tejto krásnej akcie, ktorá je mimochodom veľmi obľúbená u návštevníkov, budete môcť vidieť až 56 modelov najrôznejších plug-in hybridov a elektromobilov, a nie len vidieť, ale aj si ich prakticky vyskúšať. Tí, čo sa zaregistrujete, môžete navyše taký elektromobil vyhrať aj na víkend a k tomu ešte veľa ďalších krásnych cien. V neposlednom rade vás chcem upozorniť, že na Salóne elektromobilov môžete získať zdarma aj výtlačok našej ročenky elektromobility, ktorú naša redakcia vydáva už po štvrtý rok. Tentokrát máme nové vydanie ročenku elektromobility 2022 a na Salóne elektromobilov bude k dispozícii. Takže neváhajte a príďte.